dovolíte, ja sa trošku otočím, no tak určite do opačnej strany. Problém doprave bezpečnosti, alebo doprave nebezpečnosti je tak obsiahný a široký, že ja sa vám budem snažiť v stručnej prezentácii premietnúť a načrtnúť len dva problémy, ktoré považujeme za veľmi, veľmi dôležité, pretože sú to problémy týkajúce sa života a zdravia. Života a zdravia nás, našich blízkych, našich detí a našich vnúčat. A mne je veľmi smutno. A rád by som nadviazal na kolegu Igora, že práve tí, ktorí dostali mandát, tu dnes nesedia. Považujete to za správne? Ne. Áno či nie? Nie. Prečo sa bojíte? Ja na vás hovorím všade, že je to nesprávne. Je to nefér a je to nespravodlivé. Pretože práve tí, ktorí dostali mandát, my mali riešiť tie problémy, o ktorých dneska hovoríme, nie tí, ktorí sú dobrovoľníkmi, ako sme my. Ale nám veci nie sú naozajné, preto ich budeme, chceme a budeme riešiť. Aj napriek tomu, že narážame na prekážky. Ja som si dnes zároveň dnes pozval k riešeniu problémov voľnosti pána viceprorektora PHD Juraja Družbackého, ktorý má na starosti dopravu, pokiaľ viem. A potom som si riešil jedného problému aj pána inžiniera Antona Mazana, riaditeľa SAPKY, to veľmi ráno ďakujem, že prišiel, pretože konečne budeme môcť otvorene počuť názor na určitý problém. A budete ho počuť aj vy. A poprosil by som pána inžiniera Mazana, aby prišiel tu ku mne dole na tento stôl, alebo po prípade potýdne vás ľudia vidia, ktorí vás nepoznajú. Netreba sa hambiť, ja sa nehambím. 33 rokov som nosil uniformu priamo tlak ľuďom do očí. Takže netreba sa hambiť, za to budú uvidíte. Ďakujem pekne. Ja by som poprosil kolegu Martina Jirku, aby ho najprv pustil, možno to, čo ste mohli už videli na Facebooku. Usmievate sa, mladí ľudia. Je toto správne? Nie. Nie. Prečo to nie je správne? Je to nebezpečné. Na druhej strane. Pozerajte. Dobre, zatiaľ ďakujem. Všetci dobre poznáte túto zastávku pri Mestskej autobusovej dopravy. Ak sa zamyslíte, mnohí vás napadne, ktorí to poznáte, vám to poznať každý, že nedaleko máme podchod. Neviem, či ste tam niekedy sa boli pozrieť, ako ten podchod vyzerá, ale ak takto má vyzerať podchod pre ľudí, preto tisícročí, hanba. Komu hanba? Ten podchod bol postavený za nejakým účelom. Koľko rokov stojí toto sídlisko? Ja som na ňom od roku 87, nie som pôvodom z Volenčan. Prečo to posiaľ nemáme slušný podchod, ako ho majú v iných mestách? Kto je za to zodpovedný? Bojíme sa bojovať? No nebojíme sa. Ja sa nebojím, kto sa ešte nebojí? Moji kolegovia sa neboja. Ďakujem, pani Žirevaza. Teším, pani Stetu. A verím, že vám pomôžete. Teraz vám kolega ilustruje, to takto vyzerá tento podchod. A vyzeral ešte horšie. Môžu to potvrdiť kolegovia v mestskej policie, balivárka, keď sme ich fotili. Toto nie je prespávadlo pre bezdomovcov, pre neprispôsobivých. Toto nie je odkalisko bahna, ale to nie je verejné WC.
máte odchod pre ľudí, tak civilizovaný národ, preto musí ročiť v meste zvolený. Fuj. A stačí tak málo. Stačí cenie a pár peňazí. Aká je hodnota ľudského života podľa vás? Je vyčísliteľná? Je? Ale je. Pomeňte si na most Kurimany, 33 litrov za jeden život dal štát. I chceme možno 5, aby sme mohli odtiaľ chodiť. Aby odtiaľ mohli chodiť naše deti. Pretože na druhú stranu prechádzajú nielen tí, ktorí cestujú do Banskej Bystrice, A chodia aj tí, ktorí po práci chodia oddychovať chatkám, záhradám, ktoré majú na druhej strane. Chodia tam maloleté deti sa bicyklovať. Chodia tam starí ľudia. Myslíte si, že títo ľudia nemajú právo bezpečne prejsť cez túto štvorprúdovú cestu? Majú. Tak prečo sme im to doposiaľne vytvorili? Tí, ktorí sú za to zodpovední teraz, boli predtým, alebo predtým. Tí, čo boli predtým, oni už nie sú. Ale dneska ešte stále sú tí, ktorí boli predtým. A sú tu opäť. A opäť nič. Je to stále? A dnes tu nie sú. Ospravedlniť sa? Áno. Verem. Dokážem vám ľudí jeden na druhý. Učkal som učkal. A ja sa dokážem ospravedlniť. Ale ísť tvárom, poslovím na trh, toto dvaja. Bežte tí dvaja, ktorí sú naša opora. Videli ste nám na fotkách, ešte nám možno uvidíte. Ale k tomu, aby sme to dosiahli. A my to chceme dosiahnuť, pretože sme tu hľadali riešenia. Tu hľadáme riešenie, je to? Hej. Vidíte, máme tu kolegu z mesta, máme tu komisiu na ochranu verejného zdravia. Stále hľadáme riešenie na riešenie problémov, ktoré tu máme, aký tu máme neúreku na tomto sídlisku, kde žije 10 200 ľudí. A to nie tak málo. Toľko obyvateľov má okresné mesto Nietva. A ľudia na tomto sídlisku zvolen západ. Majú národ na slušný život, na krajšie životné prostredie. Na bezpečný život, na bezpečné prechody pre chodcov. Ja by som sa teraz, ja by som si dovolil vstúpiť do tejto diskusie, nech z toho nie mohlo. Chce sa niekto zo zúčastnených k tomu nejakým spôsobom teraz vyjadriť? Lebo naozaj je to jedna z vecí, ktorá trápi napríklad mňa veľmi, pretože moja dcera, ktorá sedí aj so svojou spolužiačkou, naozaj to, čo tam bolo na tom videu, predvádzajú každý deň. Nie je to dobrý stav, ja by som hrozne rád. A, nech sa páči. Riešenie je úplne jednoduché. Pozostáva z dvoch vecí. Sprevádzkovanie podchodu do stavu, keď to ľudia normálne začnú používať. Teraz do toho podchodu nevlezie nikto. Okrem bezdomovcov a iných ľudí tam nevlezie nikto, pretože tam sa ľudia boja ísť viacerých dôvodov. Takže to je jeden stav, teda jedna vec. Budem sa snažiť odpovedať. Máte pred sebou teraz nebezpečná zastávka. Tu máte chronologicky urobené všetky úkony, ktoré sme sa snažili urobiť. A niektoré úkony nám robili aj pojúre poslanci. Vidíte, že na 25.7.2000 sa o tom diskutovalo, aby bol urobené hovadné, aby bol podkor využívaný. Prípadne, že to nebude, budeme vstúpiť do jednania dosahu. Uznesení tento problém naši kolegovia poslanci nemajú. Je to pravda. Na tento dátum ho tam nemáte. Môžeme ísť ďalej. 28.9. Bude 6 národné riešenie odborov. Presun zastávky na medzimestské autobusov na ulicu Štúrovo proti Vítovke ministerstva obrany. Rieši bezpečné prechody pre chodcov, cyklistov, cez Kráľovské obchodné zóny. K tomuto bodu ešte vôbec prijaté nebolo. Môžeme ďalej. 8.10. Občianska iniciatíva požiadala mesto Zvolen.
Zabezpečiť označené osvetlenie prechodu pre kocovú na strávskú cestu na čierne zeme, myslí sa k McDonaldu. A čo najkračšie bude riešiť problém podchodu na zastávku Prívesky autobusu. Môžeme ďalej. Komisia dopravy správy miestnej komunikácie, klinanského vedenosti. Poukázala na to, že strávska cesta nie je miestná komunikácia, ale cesta tretej triedy, ktorá je správe Vánsko-Bystrické regionálne správy cez podchod cez cestu po vyčistení roku 2011, máme 13. Možno zmeniť prívesky zastávky je potrebné prerokovať nie len zo SAD, ale Vánsko-Bystrickým samosprávnym krajom. Komisia v uznesení odporúča, čas žiadosti týkajúce sa osvetlenia prechodu pre chodcov postupy Vánsko-Bystrické regionálne správe ciest a celú žiadosť postupy výboru mestskej časti Západ Teplický na prijatie iniciálne vlastné opatrenie na základe žiadosti občianskej iniciatívy. 27.11. videli ste zábery Komisie ochrany verejného poriadku. Prijala v bode po výjazdovom zasadnutí vyvolať stretnutie s predstaviteľmi SAD zvolen a zvážiť premiestnenie autobusovej zastávky. Krátim to. Prijala uznesenie. Komisia žiada magistra Družbackého zabezpečenie stretnutia na vyššej úrovni predkladané požiadavky bode 9 termín 31.01. Výsledok nepoznáme. Nedostali mu žiadnu odpoveď. A toto je naše posledné sedenie s kolegami poslancami, kde sme sa vlastne už potom prijali uznesenie, že sa vyvolá to stretnutie do konca mesiaca, aby sme našli riešenie problémov. Čiže my sme v prvej fáze vsadili na to, spolu aj s pánmi poslancami, že chceme tú zastávku preložiť, že je nebezpečná. Po všetkých tých zváženiach, rôznych argumentáciách a možnostiach, sme začali byť hladní. Už ju nechceme preložiť. Pretože je to tak vleklé a nepoznáme reálny stav, pretože nikto nám nedal informáciu, prečo by sme ju mohli a nemohli preložiť. Preto som rád, že je to pán inžinier Mak. Teraz je uvažené o tom, či tam neurobíme nadchod. O tom sme ho zavrli. Povedali sme si nie. Chceme slušný, civilizovaný podchod, hodný, občanov Slovenskej republiky vtývci v meste zvolené. To je z mojej strany zatiaľ všetko. Čiže jedinú jednu alternatívu máme a teraz by som bol rád, keď bol tak láskavý, vyjadil sa nám, aké z jeho pohľadu by tam boli možnosti, aby tá zastávka aj ten podchod vyzerali tak, ako by mohli vyzerať.